Hráči FK Pohronie nastúpili v nedeľu v prvom zápase jarnej časti druhej futbalovej ligy proti Seredi. Zápas 19. kola mal pikantnú príchuť, pretože sa stretli tabulkoví susedia v boji o 6. priečku. Po 4 jarných kolách sa súťaž delí na dve skupiny. Prvá šestka hrá o postup, druhá o záchranu. Tak ja si myslím, že naši majú dobrých hráčov na to, aby tento zápas zvládli. Aj keď Seredi je lepšia v tabulke, ale ja si myslím, že naši majú teda fakt dobrých hráčov na to, aby to zvládli. Takže ja im verím a dúfam v to, že sa budem po zápase tešiť. Domáci nastúpili v základnej zostave. Plach prikryl Jarabica, Sekereš, Kryžan, Sojka, Gregáň, Garaj, Abraham, Paraj a Zuziak. Už v prvej minúte mali domáci veľkú šancu na gól. Po dlhom centri sa k lopte dostal Garaj, no brankár hostí strelu kryl. Následná dorážka Zuziaka minula bránku. O chvíľu sa k strele z diaľky dostal hostujúci Meselény, ale domáci brankár Plach sa nenechal prekvapiť. V 7. minúte centroval domáci prikryl, ale hlavičkujúci Abraham loptu minul. V 20. minúte kopali hostia roh, center Meselény ho však domáci brankár vyboxoval. O 6 minút neskôr napriehal k strele Kryžano, lopta letela nad. Po nedovolenom zákroku na Abrahama zahrávali domáci priamy kop z nebezpečnej vzdialenosti. Kryžan však dvakrát pálil do múru a neúspel následne ani dorážajúci Sekereš. V 35. minúte domáci Jarabica potiahol prenikajúceho Moronga za dres, za čo mu rozhodca Weiss udelil červenú kartu. Z následného priamého kopu mieril Meselény vedľa. Napriek vylúčeniu mohli ísť domáci do vedenia, no Garaj z oči v oči brankárovi hostí neúspel. Po následnom rohu pálil Abraham len do tyče. Druhý polčas začali domáci napriek oslabeniu aktívne, potom však Sojka fauloval za žltú kartu a keďže už jednu mal, nasledovala červená. Domáci sa ani deviati nevzdávali a o minútu mohol Garaj skorovať, ale proti brankárovi Rybanskému opäť neúspel. V 61. minúte hostia udreli a po gole Moronga sa dostali do vedenia 0-1. O 4 minúty kopali domáci priamy kop. Lopta sa dostala k Parajovi a ten prekonal brankára hostí 1-1. Domáci naďalej bojovali a mali aj miernu optickú prevahu. V 84. minúte však hostujúci Varhaník vysunul Kasaja, ten priťukol Meselenimu. Jeho strelu síce náš brankár vykopol, ale rovno do svojho obrancu, na čo lopta skončila v sieti 1-2. Hneď po rozohraní sa Pohrončania vrhli do útoku. K lopte sa však dostali hostujúci hráči a po peknom centri za obranu šiel Morong sám na brankára Placha. Ten si podľa rozhodcu pomohol nedovolene. Nasledovala penálta a ďalšia červená karta, tentokrát pre brankára. A keďže Pohronie už nemohlo striedať, do bránky musel ísť Pavol Orolín.
Varhaník mu však z penalty nedal šancu. 1-3. Veľmi ťažký zápas, bolo tam veľa zlomových vecí. Musím povedať, že v prvom polčase domáci si vypracovali 2-3 tutovky, podržal nás Laco Rybanský, čo bolo pre nás veľmi dôležité. Samozrejme, k tým vylúčeniam ťažko povedať, viete, to je vec rozhodcu. Keď bol vylúčený druhý domáci hráč, tak my sme sa dostali do obrovského krču. Do obrovského krču, pretože sme s tým nevedeli narábať, boli sme nervózni. Tí chlapci len za každú cenu živelne, gól. Snažil som sa ich ukludiť, ale bolo to veľmi zložité. Prišiel našťastie dali sme gól na 1-0. Potom, ako samozrejme nepochopiteľne, sme dovolili domácim, keď si zoberte, že sme početnej prevahy od dvoch hráčov, nás je viac, to sa nesmie stať. Neskôr sme dostúpili, domáci vyrovnali. A poviem vám pravdu, že som mal zmiešané pocity za stavu 1-1. Našťastie potom sa nám podarilo dať druhý gól, tam došlo druhé výluč, teda ako druhý gól sme dali. My sme zlyhali, dá sa povedať, na celej čiare. Od začiatku sme nevstúpili do zápasu dostatočne živo, koncentrovane, zodpovedne, keď sme si vypracovali 2-3 možnosti, ale tomu to nemalo dneska takú iskru, ako sme ukazovali v príprave. Dneska sa potvrdilo, že príprava je jedna vec, zápasy majstrovské druhá a my sme to v tých hlavách dneska jednoducho nezvládli. Boli tam zlomové momenty, kedy sme ten zápas aj o 10 ešte mohli zvrátiť na svoju stranu, len to chcelo troška viacej kvality a v závere musím povedať, že sme boli málo dôslední, bolo nás málo a napriek tomu sme nehali supera odísť tuto pri postranných čiarách. Druhý gol sme si dali vlastný, kde sa zrazia dvaja bránkár s hráčom. Nepochopiteľné veci, dneska som viacerých hráčov nespoznával. Domáci, pokiaľ ja hovorím, by boli hrali v plnej sile, tak určite, že ten zápas by bol mal určite iný priebeh. Možno, ale určite aj ten výsledok by bol iný. Samozrejme som rád, vyhrali sme, bojujeme tú šesku, ale bol to nesmierne ťažký zápas. V ďalšom kole 15. marca nastúpia futbalisti FK Pohronie vonku proti Žiline B. Po troch vylúčených hráčoch to budú mať proti tretiemu mužstvu tabulky veľmi ťažké.